Učitelia si zrejme v ďalších rokoch nebudú môcť zvyšovať platy získavaním kreditov. Ministerstvo školstva navrhuje tento systém zrušiť. Spustil ho bývalý minister za SNS Jan Nikolaj takmer pred 10 rokmi. Školské stavovské organizácie spolu s odborármi návrh kritizujú. Rezort pripúšťa, že o pripomienkach k zákonu bude diskutovať. Kreditový systém umožňuje učiteľom doplňať si vzdelanie, ale zároveň získať aj 6 či 12-percentný príplatok k základnej mzde. Podmienkou je absolvovať niektoré akreditované kurzy a predpísaný počet kreditov. Daniele Gaburiakovej sa po 5 rokoch v školstve zatiaľ nepodarilo získať žiadne kredity. Buď sa ten daný kurz neotvoril, alebo teda jednoducho nebola možnosť, aby som sa zapísala akýkoľvek kurz. Vzhľadom k tomu, že teda som sa nedopracovala k žiadnej kreditu, tak musím čakať. Ministerstvo školstva sa však chystá meniť zákon o pedagogických zamestnancoch. V ňom sa už s kreditovým systémom nepočíta. Školské stavovské organizácie zatiaľ nevedia, či učitelia o niektoré kredity dokonca neprídu. Návrhu je úplne kreditový systém ako keby vynechaný, čo je podľa nás nie veľmi vhodné. Boli sme viac menej pripravení na to, že by mal skončiť kreditový príplatok, ale boli sme pripravení aj na to, že sa s nami bude rokovať a že sa teda povie, ako to bude ďalej s platmi. Ministerstvo školstva vytvorilo kredity kvôli tomu, aby sa čerpali eurofondy. Teraz, keď sa eurofondy nečerpajú, tak od buka do buka to chcú zrušiť, pričom vôbec nie je jasné, čo bude ďalej. Návrh zákona o pedagogických zamestnancoch dokonca uvažuje o tom, že si učitelia za vzdelávanie zaplatia z vlastného vrecka. Teda si vlastne zaplatím dopredu to, čo by som mala potom retrospektívne dostať od štátu. To už sa nám zdá úplne nereálne. Školské stavovské organizácie vyzývajú ministerku školstva, aby schvaľovanie zákona oddialila najmenej o 3 mesiace. Vznikol by tak čas na diskusiu o zmenách, ktoré zasiahnu učiteľov. Uvedené požiadavky ministerstvo berie na vedomie a bude o nich diskutovať. Návrh zákona je momentálne v štádiu externých rokovaní a prípadné posunutie termínu zvážime. Kurzy na získanie kreditov doteraz absolvovalo takmer 40 000 učiteľov. Do roku 2016 si na príplatkoch rozdelili viac ako 46 miliónov eur. Rita Fleischmanová, RTVS.